Dobrý deň, volám sa Bráňo a vítajte pri sérii kuchárskych videí. V dnešnom špeciáli si pripravíme karfiolový vianočný šalát s pečeným pstruhom. Na prípravu pečeného pstruha budeme potrebovať 2 kusy pstruhov, jeden pstruh má približne 250 g, cesnak, soľ, korene, olivový olej a citrónovú šťavu. Predtým ako si začneme pripravovať pstruha, si predohrejeme rúru na 160 stupňov. V prvom rade si treba pstruha pred prípravou dôkladne poumývať a osušiť, a keď máme všetko toto hotové, môžeme začať tým, že si pstruha osolíme poriadne aj vznútra a z každej strany. Cesnak si môžeme pretlačiť. Jeden strúčik cesnaku môžete dať kľudne priamo dovnútra pstruha. Ďalší strúčik môžeme do toho ďalšieho pstruha. Ďalší strúčik cesnaku kľudne na vrch. Cesnak si rozotrieme. Pstruha si prehodíme do nádoby na pečenie. Ďalej si pstruha jemne nakoreníme, použijeme čierne korenie. A použijeme trošku olivového oleja. A ešte pred pečením si pstruha pokvapkáme citrónovou šťavou. Pokiaľ sa bojíte, že sa pstruh neprepečie, môžete si ho kľudne narezať. Pstruha máme okoreneného, osoleného a môžeme vložiť do rúry, ktorá je predohriatá na 160 stupňov a budeme pstruha piecť približne 30 minút. Kým sa nám v rúre pečie pstruh, pripravíme si špeciálny vianočný šalát. Ako prvé si začneme krájať zemiaky. Zemiaky sa snažíme krájať na kocky, tak ako ste zvyknutí do tradičného zemiakového šalátu. Zemiaky, ktoré momentálne krájam, si pripravíte úplne jednoducho, tak ako ste zvyknutí pri klasickom zemiakovom šaláte. Čiže stačí uvariť v šupke, nechať vychladnúť a máte hotovo. Rovnako ako zemiaky si môžete predpripraviť aj karfiol, ktorý varíte po dobu 10 minút a môžete ho nakrájať na menšie kocky. Ďalej si do šalátu nakrájame na jemnú cibulku. Ďalej si nakrájame kyslé uhorky na malé kocky. Pre ľudí so srdcovo-cievnymi ochoreniami sa neodporúča používať zelenina, ktorá je v slaných nálevoch alebo v konzervách, preto odporúčam si takúto zeleninu pripraviť doma. Pokiaľ máme všetku zeleninu v miske, môžeme pridať biely jogurt, najlepšie gréckeho typu, a dochutíme soľou, korením a horčicou.
Pokiaľ máme všetky ingrediencie v miske, môžeme premiešať. Takže šalát máme hotový, ryba sa nám dopiekla a môžeme servírovať. Takže nám už nič iné neostáva, len si zobrať tanier, naložiť rybku so šalátom a môžeme podávať na štedrovečernú večeru. Tak vám prajem šťastné a veselé Vianoce a prajem dobrú chuť.